Videl som život v čistej košeli s výšivkou piesne. V čase, keď sme začali s prípravami pre obnovenie matice a potom i neskôr, boli spoločenské pomery veľmi zlé. Blokáda, sankcie, rozklad veľkej Jugoslávie, nacionalizmy. A v týchto neprajných časoch bolo na čím mať smelosť, odvahy a racionálne zmýšľať a konať. A z vôle národa sme si vtedy obnovili maticu, to bolo 5. augusta 1990 roku. A ešte v čase iniciatívneho výboru sme rozmýšľali, že čím skôr si obnovíme slovenské národné slávnosti ako vrcholovú spoločenskú a kultúrnu manifestáciu. Na prvých slávnostiach, ktoré boli technicky dosť skromne organizované, dokonca bína bola zostavená z vlečiek, ale poslúžilo to, sme mali na všetkých programoch a podujaciach 20 000 návštevníkov, čo nás všetkých prekvapilo. Prekvapilo nás aj v tom zmysle, že po niektorým sa ani večera neušla, odišli prázdnym žalúdkom, ale plným srdcom. A potom, keď sme na záver zaspievali tú peseň po nábreží, nejednému z divákov vypadli slzy. Slzy radosti, slzy národnej hrdosti. Preto by si prijal, aby tento môj malý vnúčik Michal VI nezabudol korene svojich predkov a rozprával aj on po slovensky, hádam potom, toto presadzacie, čo sme maticova slávnosťami robili, bude mať svoje opodstatnenie. Thank you.
privítala na válnom zhromaždení Matice slovenskej v Jugoslávii. Dnešnému válnemu zhromaždeniu prítomní sú delegáti z 19 miestnych organizácií Matice slovenskej, predstavitelia zhromaždenia Vojvodiny, predstavitelia Matice srbskej z Nového Sadu, Matice slovenskej z Bratislave, predstaviteľ novosadského odvetvia Srbskej akadémie vied a umení, predstaviteľ spolku vojvodinských slovakistov, predstavitelia veľvyslanectva Českej a Slovenskej republiky v Belehrade, predstavitelia Združenia Slovákov z Jugoslávie, zo Slovenska, predstavitelia MIE Ružomberka, Brezna a mnohí druhí nám vzácni hostia. Dnešnému válnemu zhromaždeniu taktiež prítomní sú predstavitelia tlače, rádia a televízie. Prosím predsedu zhromaždenia obce Bársky Petrovec, pána Juraja Červenáka, aby sa nám prihovoril. V mene obecného zhromaždenia najsrdečnejšie vás pozdravujem a prajem vám všetkým, aby ste sa tu v Petrovci dobre cítili. Po dlhšom čase stretávame sa na slovenských národných slávnosti. Koľko mi je známe, sú to už 30. Vždy sa tu stretala Slovač zo všetkých slovenských osád. Slávnosti majú význam v tom zmysle, že sa naši juhoslovenskí Slováci raz v roku stretávajú na jednom meste v Petrovci, nadväzujú družbu a priateľstvo a má to veľký význam pre zveľaďovanie nášho národného a jazykového povedomia. Všetkých nás teší, že sme po rokoch hlúkoty a nemoci znovu obnovili Maticu Slovensku i Jugosláviu. V čase agresívneho nacionalizmu a občianskej vojny má to obrovský význam pre náš národ. Milí matičiari, stretáme sa v Petrovci na obnovených v poradí 31. slovenských národných slávnostiach. Najmä sme sa zmohli po 39-ročnej prestávke, prvý raz po dávnom roku 1953, keď v Petrovci prebiehali posledné 30. slovenské národné slávnosti. Dozorný výbor Matice slovenskej v Jugoslávii podáva správu zhromaždeniu Matice slovenskej po kontrole hospodárenia Matice slovenskej v Jugoslávii pre obdobie 5. august 1990 5. august 1992. Vojvodinské odvetvie Srbskej akadémie vied a umení vzniklo na základe integrácie bývalých akadémií vied a umení srbskej a vojvodinskej, takže si za úlohu kladie podnetovanie rozvoja vedy a umenia hlavne vo Vojvodine a najmä kultúry všetkých jej národov a národnostných menšín. Ako s Maticou srbskou, ktorá je v Novom Sade v susedstve, tak i s Maticou slovenskou so sídlom v Petrovci toto odvetvie chce mať živé styky, aby sa spoločne dosahovali lepšie výskumné a umelecké výsledky. A v tom znamení vám im teraz z poverenia jeho vedenia prinášam jeho srdečné pozdravy, dobroprijania a blahoprejanie. Kada su se u 19. veku počele osnivati matice slovenskih naroda, a prva je bila 1826. Matica Srpska, njihov cilj je bio, moglo bi se reći, dvojak. Jedan, da se utvrdi nacionalna otpornost svakog od slovenskih naroda, da se ojača njihova nacionalna svest, da se spreči odnarođavanje, a razume se prvenstveno preko uspostavljanja kulturnog identiteta svakoga od slovenskih naroda i unapređivanja kulture. Drugi, međutim, zadatak svih tih matica, tako su one osjećale, bilo je uspostavljanje slovenske uzajamnosti. Naplnilo ma určitou hrdosťou a radosťou, že mali sme to šťastie, že po 39 rokoch sa môžeme zúčastniť na tomto znovu obnovenom akte predstaviteľov nášho národa, žijúcich v Jugoslávii.
To je ten základný postulát, ktorý nás naplňa radosťou. Sme vám veľmi vďační za jednu vec, že ste v správe o svojej činnosti spomenuli aj skromný podiel pomoci, ktorý poskytuje náš zastupiteľský úrad vašej práci. My sa budeme snažiť, aby my, poťažne naši ďalší, ktorí budú pracovať po nás, tento podiel buď zachovali, alebo proste tú brázdu ešte prehlbili a predĺžili. Zišli sme sa v rámci podujatia, ktoré po rokoch nadväzujete na mnohoročnú tradíciu slovenských národných augustových aktivít. Prvé dni augusta sú už desiatky rokov známe tým, že sú obdobím, v ktorom sa poprední činitelia obidvoch našich matíc stretávali na svojich valných zhromaždeniach a slávnostných a národných slávnostiach. Tak je to aj v týchto dňoch u nás v Martine i u vás v Bačkom Petrovci. Prinášame vám veľmi srdečný pozdrav od Slovákov z regiónu Liptova, z nášho mesta Ružomberka a samozrejme od všetkých ružomberských matečiarov. Sme veľmi radi, že zachovávate slovenskú kultúru i tradície aj tu, vo vašej novej krajine v Juhoslávii. Prajeme vám veľa zdravia a šťastia a tešíme sa na divadlo VHV u nás v Brezne toho roku v októbri v rámci Senickej Žatvy u nás. S predstaviteľmi Matice slovenskej v Juhoslávii a so zborom VHV v Bačke Petrovec sme nadviazali priateľské vzťahy na jar minulého roka a odtedy sa viackrát stretli u nás v Komárne. Preto sme veľmi radi prijali pozvanie na vaše valné zhromaždenie a na slovenské národné slávnosti. Všetci sme vynaložili spoločne veľmi veľké úsilie, aby sa to, čo ste dostali do rúk, realizovalo, aby ste si to všetko mohli pozrieť a sledovať tie programy. Chcel by som sa touto príležitosťou všetkým tým, ktorí zobrali v tej príprave účasť aktívnu, poďakovať. Podáva nasledovnú správu. Spolu hlasovalo 63 delegátov. Na členov výkonného výboru zvolení sú väčšinou hlasov všetci navrhnutí kandidáti. Keď sa jedná o dozorný výbor, situácia je následovná. Všetci piati kandidáti, a to Anna Dudášová, Pavel Kysela, Jan Kania, Juraj Ševčík a Daniel Strešniak, dostali taktiež potrebnú väčšinu hlasov. Keď sa jedná o výsledku hlasovania na funkciu predsedu Matice slovenskej Juhoslávii, Michal Spevák ako jediný kandidát získal 62 hlasov, znamená zvolenie. Za oblasť Banát sme mali dvoch kandidátov, doktora Jozefa Benku a ako druhého kandidáta Martina Šimáka. Doktor Jozef Benka získal 28 hlasov a je zvolený, kým Martin Šimák dostal menej, získal fakticky 23 hlasov. Pre oblasť Báčku mali sme tiež dvoch kandidátov za podpredsedu, Jána Labáta a Pavla Čučiarského. Ján Labát získal 31 hlasov a je zvolený, kým Pavel Čučiarský získal 27 hlasov. Kandidátom na funkciu podpredsedu do Sriemu bol Miroslav Demák a získal 54 hlasov, znamená zvolenie. Ešte máme za tajomníka, Ján Dorča získal 63 hlasov, znamená zvolenie. Keď voľa kedy bývali slávnosti, že bývali aj divadlá. A vzhľadom na to, že iniciatíva o obnovení Matice slovenskej a zároveň obnovenia aj slávnosti vyšla od nás divadla, tak sme sa rozhodli, že si dovolíme prihovoriť sa vám niekoľkými slovami, prečo sme tu, ako sme tu a tak ďalej.
aj aby sme využili príležitosť, aby sme sa pochválili so svojou tohtoročnou divadelnou sezónou, ktorá bola nesmierne a na najvyš veľmi úspešná. To moja gazdina, tátovi, ale dnes to obede má pôjdeno, takže máme celú palu. To je len pre... Áno, to snú, vidíte, ale snú. No, môžete skúkať, bo sardinky necháte tu a vidíte s novinami, nežiadam od vás priveda. Prosíte, slúzi, nič nerobíme, ak je tu iba technická spíšta. Generálka. A prosím vás takto, že to technická potom už bola, že? No, generálka má byť po premiére, veď premiéra je zajtra. Ježiši Kriste, pozrite sa, my prosím vás, žijeme všetkým, to je to technická spíšta. Však aj vy, nie? Však? Pardon. Bravo. Zotinka, srdiečka. Srdiečka, si výborná, výborná, si hovorí preči ako... No vieš, koho myslím, a pozri sa, on je už raz taký, ale ty to ty, ty prosím sa, ty hráš také roli už od... Ježiš, Kristo, to ty... odplavujú nánosy dogiem a neskutočných hodnot, že sa obnažujú hlbiny. Tých hlbina je to čosi, čo spája všetkých príslušníkov národa. Dobrý nás deň. Vítajte u nás, na slovenských národných slávnostiach. Drahí naši gosti, dobro nám došli. Dovolte mi, aby som vás v mene obecného zhromaždenia privítal a zaželal vám príjemné pobavenie medzi nami. Nesmierne vás teší aj všetkých nás, Petrovčanov, že vás tu navidím v takom množstve a
a takých vzácnych hostí, ako to vás má. Medzi nama je podpredsedník skupine Srbije, gospodin Radovan Pako. Tu nam je podpredsedac zgromađenja Vojvodini, pan Pavel Domoni. Ministar prekone gospodarstvo vladi Republike Srpsko, pan dr. Jan Kirpetić. Ministar za kulturu vlade Republike Srbije, gospodin Ljupić Miodrag. Zdravstvam vam, a i naši dragi gostja, veličanstva Česke i Slovenske republike, zastupca veličanstva pan Jan Levoski, a konzul Pavel Eugen Šuhajna. Također mi je drago što su nam tu i naši narodni poslanici iz Republike Srbije, gospodin Ljuba Novaković i naš gost, domaćin Dušan Govorić. Nije vidjen to, ali mislim si že tu na među nami, a i naš poslanje zdromaženje pokrajinsko zdromaženje pan para Samuel Vrbovu. Pana Julijana Erku, a je Kondera Radislava. Kak će znat, veľmi teší, a vítam medzi nami pána biskupa Evanjelickej cirkvi, pána Berejde. Pozdravujem medzi nama predsednike i predstavnike susednih prijateljskih opština Bačka Palanka, Vrbas, Odžaci, Bač, Novi Sad, kao i opštine Šid, Kovačica, Stara Pazova. Naime, možda nisu svi tu, ali ja se nadam da jesu. Vitajte nas šetljivi naši gospodari, predstavitelja mjesnih sporčenci, Matice Slovenske i sukrovni podnikatelja, osvetovi a kulturni pratovnici, rozlas, televizija, plač, cirke, vi naši zorni občani. Dobro nam došli svi naši prijatelji, komšije, ljudi dobre volje. Thank you.
Vítajte na prvých obnovených slovenských národných slávnostiach v Petrovci. Presne tak, ako sme sa tešili a radovali, slzami radosti jeden druhého častovali pri znovu zrodení našej matice, s tým istým zápalom a chuťou chytili sme sa obnovenia našich slávností. Budeme nesmierne radi, keď všetko to, čo sme pre vás s ochotou a radosťou pripravili, prijmete do svojich hňadier úprimne, hrdo, čestne a s radosťou, aby sme spolu s vami na ten spôsob vytvorili zvyk a ovzdušie tradície stretať sa raz v roku na jednom mieste a v ten istý čas. Aby sme sa zišli a porozprávali sa o zdraví, o rodine, o suchote, o povodni, o sobáši, o deťoch našej radosti. Aby sme prerokovali veci národné. Aby sme potom posilnení dôverou národa, ale i radami, ďalej mohli svorne kráčať na radosť všetkých a v prospech nás Slovákov. Ďakujeme vám, že ste prišli pozerať a brať, čo vám ponúkame. Ďakujeme aj vám, ktorí ste prišli rozdávať zo svojej šírej náruče tento náš chlieb, slovenský, horúci, voňavý a večne živý. Dovoľte mi teraz, vážení prítomní, v tejto slávnostnej chvíli zagratulovať v osobnom mene a v mene všetkých nás novozvolenému vedeniu Matice Slovenskej v Juhoslávii, ktoré bolo zvolené na včerajšom matičnom snemovaní. Takisto by som, ak mi to dovolíte, zagratuloval a poprial veľa úspechov v budúcej práci aj novozvolenému predsedovi Matice Slovenskej v Juhoslávii Michalovi Spevákovi, ktorého pozývam, aby prišiel na pódium a pozdravil vás všetkých. Pred dvoma rokmi, keď sme si obnovovali maticu našu, bolo otázka času, keď si obnovíme slovenské národné slávnosti. Pracovalo sa na tom a tu sme. Mimoriadne ma teší, že aj napriek určitým si problémom, ktoré sú, že sme sa na tomto mieste zišli v takom hojnom počte, čo znamená, že všetko toto, čo sme doteraz pracovali, nepracovali sme nadarmo. Poprosil som básnika, doktora Pavla Saba Bohuša, aby mi poradil, ktorými slovami sa vám mám prihovoriť.
poradil mi a napísal. Ja ich prečítam. Veríme v život a dobro a tejto viery sa držíme preto, lebo vieme, že človek, ktorý si predá vieru za večeru, predsa zostáva hladný. Milí priatelia, z idei Petrovských ochotníkov a vôle národa sme si pred 2 rokmi obnovili našu maticu. Boli sme svedkami historického činu viazania zväzku prútov, ktoré bude ťažšie zlomiť, ako zlomiť prút jeden. Ožila naša matica. Ožila naša duchovná matka, celonárodná inštitúcia blízka nášmu srdcu, slovenskému dobráckému, ktoré po rokoch pocítilo túhu byť vedno a byť silnejšie a prudkejšie. Matica chce dať naše srdcia dokopy, chce spojiť naše ruky, pohľadkať našu hrdosť a nedať nás zaniknúť. Veď dokonca roľu, ktorú nám odkázali dedovia, brázdou dosvedčí, ako sme ju milovali. K 2. výročiu obnovenej matice, milí priatelia, blahoželáme originálnym spôsobom, obnovenými slovenskými národnými slávnosťami, veľkým augustovým sviatkom Slovače, ktorý býval a bude bývať Petrovci. Veľkou našou najväčšou národno-kultúrnou manifestáciou, ktorá už začala. Aby všetko toto, čo sme doteraz urobili, potrebné boli aj peniaze. Pre dobré idei peniaze sa vždy nájdu a preto by sa chcel poďakovať všetkým tým, ktorí sa podieľali, že by sme toto presavzatie, obnovenie národných, slovenských národných slávností aj urobili. A ešte nakoniec hádam potrebné poďakovať sa aj tým, ktorí najviac v tomto potiahli, pán predseda Baďonský a tajomník Jovi. Milí priatelia, mnoho zdaru v práci, zdravia a svornosti v rodine a osobnej pohode chcem vám zaželať. A teraz odovzdávam štafetu našim ochotníkom, nech nám ukážu, čo pre nás pripravili. Zabudnime na chvíľu, na každodenné starosti a nechajme sa kochať kráse, mladosti a láske. Ďakujem. Slovenčina moja, kráse ty zvuky máš, za dránsko zbuduješ, život mu dáš. A kto ju miluje, nežije, nežije, to sa jej odrieka, sám seba zabije. Slovenským hlasom pridýchať sa učte, slovenské piesne svetami zahučte. Slovenčina moja, teráta sierpika, za tvojimi zvuky krývam dýka. A kto ju miluje, nech žije, nech žije, kto sa jej odrieka, sám seba zabije. Aby som sa ja prihovoril v mene účastníkov, ktorí dnes po obede po tejto horúčosti oferovali svoje životy. A dám aj mene vám.
Petrovci vraj je 104 studne, neverím. Voda by bola dobrá. No chcel by som len povedať, že v našom krátkom poobednejšom programe sa predstavia súbory so svojimi krátkými programy, ktorí vystúpia potom večer. A večer sa potom stretneme tu na o 20. hodine, keď budeme robiť kompletný večerok zo súborov, ktoré dnes prišli, a potom zajtra večer sa znovu stretneme. Teda začneme s Petrovčanmi, so staršou tanečnou skupinou. Následuje kultúrno-umelecký spolok Zvolenská Lupína. Thank you.
Petrovca ešte bránila družina, mužská a ženská skupina. Nasledujú ochotníci z Iloka, kultúrno-umelecký spolok Ľudovita Štúra, Jožko Černák. V prvom rade menie kultúrno-umelecký spolok Ľudovita Štúra z Iloku, menie všetkých Miločanov a všetkým tým, ktorí postihli nám, dali nám pomoc, aby sme v týchto ťažkých podmienkach ako tak mohli prežiť a zvlášť naše staré mamičky, mami, aby čo ľahšie zažili tieto ťažké vojnové roky. Ťažko nám je aj vám vysvetliť, ako nám je. Zatiaľ sme živí, zdraví, teší nás, že sme mali možnosť vystupovať na prehliadkach slovenských a zvlášť, že máme aj pozvanie, aj pomoc Matici Slovenskej, aby naši taneční ochotníci vystúpili aj pred vami. Hovorí všetko to, čo sme dožili a čo snáď sa nazdáme, že nedožijeme viacej, je veľmi ťažko. Ďakujem všetkým, ktorí zozberali pomoc, poslali nám, prišla ona vhod, prišla práve tým, kedy bola najpotrebnejšia. Iločania na to nezabudnú, a tešilo by aj nás z Iloku. A verím, že aj vás, keby sme Miločania nikdy viacej, a taktiež ani vy, nikdy viacej na také zbierky nemyseli prispievať. Ďakujem pekne.
nebuď taký. Joj, gazda, gazda, nebuď taký, môžeš slúžiť ešte aj ty. Môžeš slúžiť ešte aj ty. A keď nie ty, tvoje deti. Joj, a keď nie ty, tvoje deti, gazda, gazda, čo si taký? Gazda, gazda, nebuď taký. Budeme pokračovať o mnoho obsiahlejším a plnším programom. Thank you.
mi prevedel.
No. Vážení priatelia, vítajte na večerných programoch prvých obnovených slovenských národných slávností. Teší ma, že vás zasa vidím v takomto hojnom počte, ktorý len nasvedčuje potrebu a naše presvedčenie, že bolo treba ich obnovovať. Dovoľte mi, aby som vám predstavil tohtoročného, minuloročného a predminuloročného víťaza festivalu v Pivnickom poli. Rastislav Struhár z Hložian. Ty ako trojnásobný víťaz toho Pivnického poľa, povedz nám ešte, kde teraz a čo hráš? Teraz práve v tomto momente som prišiel z jednej svadby, raz na tam aj odchádzam a zberám sa na uvenčenie. Hrám na skupine VVM, hrám ešte jeden mesiac. Som už povedal táť na uvenčenie. Ty pekne poďakúvam za účasť v tomto krátkom programe. Vám, vážení prítomní hostia,
za trpezlivosť a pochopenie. Tri bahy nám hrali, všetci a sme plakali. Tri bahy nám hrali, všetci a sme plakali. Ej, keď mojich pajtášok na vojnu zobrali. Ej, keď mojich pajtášok na vojnu zobrali. Nie, nie, vážení priatelia, nie. Nebudem vás vítať ani preukazovať svoje skromné rečnícke schopnosti, lebo bolo by to príliš sviatočné a aj napriek sviatosti my si to neprajeme, lebo chceme, aby sme dnes večer všetci my boli my, aby sme sa všetci volali pod jedným slovom, pod jedným názvom my, ľudia. Sme naozaj divní, blúdime vo fantázii, hľadáme večnosť kozmickej nekonečnosti, a možno je tá večnosť iba v krátkej chvíli, keď sme niečo príjemné zažili, príjemne sa pobavili a vôbec, keď sme boli šťastní. My mladí sme viac menej egoisti. Život nám mnoho núka a my všetko prijímame. Prijímame seba, lásku, hľadanie, navzájom sa klameme a sľubujeme, plánujeme, robíme, snažíme sa. A častokrát z toho potom vyplynie takáto veľká akcia, ako čo je napríklad obnovenie Matice slovenskej, alebo obnovenie slovenských národných slávností. Veľa raz to robíme iba zo žartu a zrazu neskôršie zistíme, že sme hlboko zahryzli do jablka a že sa nesmieme z cesty vracať späť. Preto tieto slávnostné dni chceme, aby boli naozaj slávnosťové. Aby sa v tieto dni vždy od piatku popoludní o 4. po obede a do nedele do polnoci nerobilo, ale aby sa svetilo, spievalo, tancovalo, jedlo, pilo, kamarátili sa, priatelili, spomínali a snažili sa byť šťastní, nájsť priestor pre všetky oblasti života, porozprávať sa a byť voči sebe tolerantný a nájsť spoločnú cestu do ďalšieho života. Milí priatelia, vzhľadom na to, že dnes večer Rádiotelevízia Srbská, televízia Nový Sad, občas sa bude priamo zapojovať do nášho večerného koncertu, aj náš program bude trošku možno divne ladený, ale budeme sa snažiť, aby sme sa navzájom veľmi dobre rozumeli. Totiž televízia Nový Sad vysiela o 9. hodine a 10. minúte asi dotyky. Tak sa budeme snažiť, vlastne oni tam v štúdiu sa budú snažiť, aby sa občas zapojili, aby aj ostatným Slovákom a ostatným občanom našej krajiny ukázali kus nášho života, kus našej práce. Ak dovolíte na začiatok, by sa vám predstavil kultúrno-umelecký spolok Vraňová družina z Petrovca, ženská a mužská spevácka skupina, ktorí ospievajú niekoľko piesní a po nich nastúpi skupina, staršia skupina žien pri Dome kultúry 28. októbra v Petrovci. Dovoľte mi, aby som vám zavinšoval príjemný večer a veľa radostí a úžitku z umenia, ktoré vám ponúkame. Príjemný večer. Matere,
mnohokrát pri podobných príležitostiach, ako je táto slávnosťová, povedané je jedno, jediné, prosté, jednoduché, no nesmierne obsažné a hlboké slovo vítajte. Sme chudobní, aj keby sme sa topili v peniazoch. Práve preto sme sa rozhodli, že treba obnoviť slovenské národné slávnosti v Petrovci, aby sme sa nezabudli a zabudnutí nestratili. A to je aj motto našich slávností. Dovoľte, aby sme vás pozdravili na večernom koncerte. Uznáme si, je nám veľkou cťou a potešením, že sa vám môžeme dnes večer prihovoriť. Táto česť a potešenie je o to väčšie, že sa toto všetko koná práve v Petrovci, kde vznikli naše slovenské slávnosti a v meste, ktoré sa chystá na oslavy 250 rokov príchodu Slovákov na toto územie. Veríme, že tu v Petrovci nikto nebude označený nepekným slovom, že je, alebo bude v Petrovci vítaný a že si tu nájde svoj symbolický domov. Iba sme sa snažili povedať pravdu. Lebo hovoriť pravdu to isté, ako pekne písať. Alebo tancovať, alebo spievať. A preto sme práve tu dnes večer a zajtra. Ako sme povedali, aby sme sa stretávali a všetci zo všetkých kútov Vojvodiny a každý rok. Sme úprimne radi, že ste medzi nami. Veríme, že ste prišli naplnení láskou k svojmu národu, a vzájomne si pozdvihneme i naše národné povedomie a sebavedomie a s hrdosťou sa budeme hlásiť k tomu, že sme Slováci a že sme pyšní na svoj národ. Aj na svoje tradície a kultúru. Počas slávností sa snažíme toto aj ukázať. Dnes večer pieseň a tanec, včera iné umenie, zajtra zasa iné. Svetoslava Čáňová, teraz Benková, trafilo sa jej vydať. A takýhoto čeľadníka nadobudnúť. Martina Benku. No, tohto roku Kveta oslavuje 20 rokov svojej hudobnej umeleckej činnosti. Na nej to vôbec nevidno. A pre slovenské národné slávnosti so svojím manželom prichystali krátky kolážový program. Prišli sme k vám zaspievať, zdravia, šťastia vinšovať. Či z hora, či z dola, či z prava, či z ľava, tie naše ľudové vám zaspievať, slávnostiam do vienka donovať. Jadník orie, to Petrovskomu pole, jeho ruse vlasy, jeho ruse vlasy, vetor prefúkuje. Autobus do Kisáču ide o 24. hodine aj o 2. ráno. Tak aby ste si dobre zapamätali. A teraz nastupujú naši priatelia kultúrno-umelecký spolok Ziloku, Ľudovita Štúra, s tancami, ktoré nacvičovala slečna Hrubíková. Yeah.
odišiel. Zostala sama v byte. Tá druhá má boky. Vie ponúknuť pohár smiechu. Nesudrala sa modlo službe krásneho domova. Odišiel. V kúpeľni neutrel penu z mydla a zabudol zhasiť svetlo. Na oknách praská prievaň, slepá samota naráža do sien, tesno je súmraku. Schytila srdce do oboch rúk, položila ho na stôl a kuchynským nožom ho začala krájať ako knédlik. Skučalo. Zuzanka hráškulča, púpavka, žrubrienka. Ubije Matiju. Zaplače, postienka, v kútik sa utúlia cmetla, kde u dverí. Zodvihne z úchytku, posúcha úlomček upadlí materi. Zúbky naň vycerí, zabudne na bitku. Ujia, mila, me srdenko.
pekne vidieče aj hoj, keď je žena mladá, Bože môj. Lebo je to pekne vidieče aj hoj, keď je žena mladá, Bože môj. Ktorú usporiadal butik Saňa Kisáča. Preliadka, ktorá už bola niekoľkokrát Kisáči, síce nie tieto modely, ale niektoré iné. A budete mať príležitosť vidieť okolo 35 do 40 modelov. Prvé manekínky sú pripravené. Prvá manekínka nám ukáže večerné šaty. Áno, to sú večerné, fialovo-čierne šaty. Kombinácia zamatu. Tí detaľ sú rukavice, znamená dámy, ktoré sú rukavice, a taká jedna pekná rúža tam, to tiež môžete detaľ. Aké rukávy môžete mať na rukách, alebo nemusíte mať, znamená, môžu sa dať aj dolu. Toto je to prvá naša manekínka, ináč tieto prvé modely Kisáčania už Kisáči videli. A vy nech vidia teraz aj Petrovčania. No tu je hneď aj druhý model. Áno. Žaty, kombinácia ripsu, ripsového odbavného ripsu a čipky. Ďalšie večerné žaty, niečo podobné. Tiež čierne večerné kombinácia, plíš, čipka. Ďalšie ďalší model pre mladých, áno. Tu sa večerom mladí oblečú, áno, taký červený model. Červené večerné žaty, súčasné ostrihu. Je to plíš a teda príš a tyl, môžete si dobre, predovšetkým pre takých smelších a mladších je to model. Je to dnešná bahorná tenka, znamená bojenci, každý objel a nebudeme deklo k tomu. Hodnočné variácie na podobnú tému. Poďme ďalej, áno. Ste modeli pre horúce dny. Ešte stále sú to šaty bavlny. Pre tých, ktorí nechcú veľa ukázať, ale ani veľa šli. Znamená, model pre všetky, nie? A teraz prekáza to bodkavé, no nie? Áno, bodkavé je červeno-čierne, ktoré tiež v tejto sezóne sa podľetovalo žilo. Tie sukne už vieť, ako to môže byť také kombinácie, že? Čiže si nechám ešte dnes. Prisa si.
Chcete na toto ešte? Bude tam. Príležitostne a srdečne vás vítam v našom chráme. Nechcem vítať osobne, ale chcem vám len povedať jedno, že všetci, milí naši hostia, ste nám rovnako v tento deň vzácni a milí. Program, ktorý vám chceme teraz predstaviť, symbolicky je nazvaný Kvapôčky z prameňa. Má vám ukázať to, čo mu naši učitelia z ochoty a dobrej vôle učia naše ratolesti. Prvá sa vám predstaví detská dychová hudba základnej školy Jána Čajáka z Petrovca pod vedením Samuela Kováča staršieho. Predstaviť detský folklórny súbor z Ložia. A radšej ho predstavia tieto dve dievčatá, ktoré som sem doviedol. Je to Daniela, presne, a Soňa. Keď som išiel po ulici, tran-tararan-tararan-tan-tan, našiel som tam na lavici, tran-tararan-tararan-tan-tan, pekné dievča z dediny, varí, že sú vidiny. Pekné dievča z dediny, varí, že sú vidiny.
Súbor zložen, detský súbor zložen. A teraz prichádza detský súbor Vienok z Kisáču. To sa nám aj podarilo, keď je po obede na tomto futbalovom ihrisku. Prosil by som všetkých účastníkov, futbalistov, aby bojovali poctivo, aby sa usilovali, aby ukázali, ako sa pripravili pre nastávajúce majstrovstvá, ktoré počínajú už o týždeň. Nech vidíme, či úsilia neboli vynaložené nadarmo. Rozhodovať na týchto zápasoch nám budú Petar Stefanovič zo Starej Pazovy, Jaroslav Baláš tiež zo Starej Pazovy, Ján Poliak z Kovačice, Michal Omasta z Padiny a Ján Cinkocký z Petrovca. Thank you.
Idemo ko želi da se vozi neka za uži mjesto. Ale typnem si, že z ľavej strany s bielými tričkami a ústihodnými podtričkami je mužstvo tučných. Na pravej strane v žltých tričkách nastupujú chudí. Za chudí hrajú Ondrej Beláni, Ondrej Spevák, Jaroslav Bádonský, Samuel Benka, Juraj Krnáč, Pavel Brdka, Pavel Ferko, Miroslav Lajinovic, Necit zatiaľ bez mena, Samuel Zahorec, Michal Krnáč a medzi náhradníkmi Pavel Janšík, Nikola Necit, Štefan Kotas, Samuel Kišgeci, Vladimír Dikic a Pavel Vrbovský. Na strane tučných máme Jána Stracinského, Samuela Vrbovského, Daniela Rekára, Jána Kopčuka, Štefana Šimuna, Jána Šranku, Vladimíra Dorču, Juraja Lučejho, Pavla Vargu, Jaroslava Čániho, Jozefa Tarnúciho, Jána Kiša, Jána Baláža, Jána Majtána, Lovre Nedevkova, Slobodana Kocica a Jána Janšíka. Dnes večer po takomto čase všetky cesty sveta vedú do Petrovca na slávnosti. Prichádzajú sem ľudia z Petrovca, z bližšieho a ďalšieho okolia, ľudia dobrej vôle, ktorí žijú v iných prostrediach, kde sa inak kultúrne zdokonalujú, kde inak žijú, ale predsa v génoch si zachovávajú to slovenské, na sebe nechávajú slovenský temperament, usilovnosť, vôľu a peknú, hlbokú dušu. Stretli sme sa na slávnostiach prvýkrát po toľkých rokoch, aby sme sa stretávali, aby sme častejšie boli spolu, pri stretávaní, aby sme sa rozprávali o vzájomných problémoch, o vzájomných vzťahov voči svojmu vlastnému národu a na každom kroku, aby sme boli hrdí na to, čo máme, čo sme doteraz dopestovali, vytvorili a aby sme s hrdosťou rozprávali, že sme Slováci a že na tom zotrváme na týchto širokých vojvodinských poliach a na tejto čiernej úrodnej zeme. Dnešné stretanie začíname s Janošíkom. Kultúrno-umelecký spolok z Janošíku prichádza po veľmi výbornom vystúpení svojich ochotníkov na 5. svetovom festivale v Martine pred 2 týždňami a na Detve. Po tanci Zuzana Ďukičová zaspieva pesničku, s ktorou pred niekoľkými rokami zvíťazila v Pivnickom poli. Z celého srdca vám vinšujeme príjemný večer a aby ste si odtiaľto odniesli
príjemné a pekné zážitky. Všetko dobré. Ešte sme na každej zo svadbe boli, tak pôjdeme aj na tú. Ale nie na svadbu, Jano, na slávnosti. A čo nám majú posielať pozvánky, aj tak by sme išli. Ale háda si vo výbore, Jano, tak preto. Aj v novinách písal. Aj na tarabe písal, aké som ošmatkal, tak. Ale v novinách, Jano, písalo, že budú slávnosti. Aj že na pozvánky je veľa tlačových chýb. No čo, misia by tlačovie, keby keď ich tlačili, keby ich robili mesiari, tak by boli mesiarské. Ale Jano, že je strašne veľa chýb, rozumieš? Aj inde sa chybí. Ale mali ste sa poradiť a ni trebár čo tam natlačiť. Vraj pozvánku na zasadnutí metali po stole a rozhorčovali sa, že čo je tam napísanvo. Že vraj píše svečaný sprôvod a to keď sa ti Jano preloží, tak je to pohrab, ty. No, prosím vás, ja nie som očialto, ale... No, no povedzte, povedzte. Chcel by som rád vedieť, ako sa dostať na slávnosti, kde prebieha ten slávnosti. My vám poradíme. Ľahko. Teraz my nie sme baš v centre, no? Alebo my máme viac centrov. Máme 7 centrov, 6 centrálnych smetiškov. Áno. Potom máme ešte jedno center pri centrálnom ďalšom smetisku. Áno. No. A teraz, keď prídete do toho hlavního centra, pôjdete rovno, áno, doľava, doprava. Keď prídete na semafor, tak idete len rovno, doľava, doprava, tam bude hrba ľudí. Na semafor a potom na doľava, doprava a rovno. Tak, a rovno. Veľmi pekne. Prosím, prosím, poriadku, nech sa páči. Jano, a tak ti vraj tam metali tú pozvánku po stole, že sa im z kečky parilo. Pravda, tým, čo majú kečke. Dobre, Mara moja. Napísali sme sprôvod, to dobre vieme. Lebo toto sa možno aj posledné slávnosti a nielen prvé. My hráme s otvorenými kartami. A tí, čo nás teraz kritikujú v roku 1953, nenapísali, že sa posledné, ale veľmi vypisovali, že by sa richtovali na nasledovne a potom nám začísli. Á, čady, áno. No, začali sme s Janošíkom, dali nás trošku, nás povzbudili, aby sme sa zažartovali. Tí, čo nevedia, takáto podobná humoristická relácia chodí na rádio Petrovec. Nasledujú ďalší Martinčania, ako by si ich tak nazval, Kisáčania, Kisársky spolok Vladimíra Mičátka.
Odjakživa som pri nachádzaní priateľov, priateliek, odjakživa som nejako ľahšie vychádzal s dievčatmi ako s chlapci alebo s mužmi. Dlho som rozmýšľal, prečo je to tak, a nakoniec som prišiel k jednoduchému záveru, že asi preto, že dievčatá okrem všetkého toho, čo na sebe majú, majú aj to, že sa chcú veľmi páčiť. Viete, to máte tak. Ak chcete byť doktor, musíte sa učiť. Ak chcete byť dobrý športovec, musíte športovať, musíte trénovať. Ak chcete byť dobrým hercom, musíte mať talent a musíte chodiť na skúšky. Ale skúste vy každý deň vyzerať tak pekne a skúste vy každý deň byť šarmantný. To sa natrénovať nedá. To musí byť veľmi, veľmi veľká vôľa tých dievčat. A zaujímavé, vyše 1000 rokov sa im to všetko darí, aby boli stále pekné. Poznám ja veľa mužov, ktorí si ženy všímajú každý deň. Že ich každý deň obdaria kytičkou alebo úsmevom, nie iba keď majú sviatky. Alebo môžeme ich obdariť aj voňavkou, ktorá stojí napríklad jeden plat. Ale kytička, tá voňavka možno ani nie je tak dôležitá, ako tá pozornosť. A pozornosť sa nikdy nedá kúpiť. Rozprávam to preto, že pred 2 týždňami sme sa vrátili z Martina, kde vystupovali naše dievčatá aj z Vianošíka, aj tieto z Pisáča. A môžem vám povedať, že tieto naše krasavice a samozrejme aj ostatné Slovenky na svete, ale zvlášť tieto, nezostali nepovšimnuté. Pozrite na nich, či nemám pravdu. Yeah.
Každý Petrovčan pozná. Oni v tohto ročnom pivnickom poli dostali odmenu novinárov. Zožali sme. Padol posledný odkos po našich po 39 rokoch obnovených slovenských národných slávnostiach. A pri tom žatí spomienky zaplavili naše duše. Spomíname si na to, ako sme ako malí utekali na ulicu za každým, keď sme zďaleka počuli erdžanie traktora, zádrugára. Časy sa zmenili. Naše deti tiež utekajú na ulicu, ale z iných dôvodov. Počuť dupot konských kopýt po asfaltke. Naši ženci aj dnes stoja hrdo s vidlami pri kočoch a tohoch, ale už iba na žltých fotografiách a na krásnych umeleckých dielach našej ženky. Spomienky. Slovač moja. Keď slávnosti utichnú a ty sa vrátiš domov do všetkých kútov Vojvodiny a aj širšie, keď ti bude clivo na duši, zaspomínaj si na všetko pekné, čo si v uplynulých troch dňoch v Petrovci vo svojej národnej metropole prežila. A takú radu dám ti, slovač moja, aby si sa vednotovala, aby si na seba spomínala a aby si sa nikdy nestratila.
milí priatelia, vážení naši hostia, vy naši rodní, zblízka i zďaleka, čo ste prišli. Na záver vám všetkým, a najviac hádam tým neprajníkom, aj tým, ktorí to skvelé podujatie nevedeli alebo nechceli pochopiť, chcem povedať, že slávnosti definitívne a konečne podarili a pustili korene, ktoré sa ešte len rozrastú. Skutočnosť, že na prvých obnovených slovenských národných slávnostiach v Petrovci bralo viacej ako 1580 účinkujúcich, že je za pomoci 400 usporiadateľov a nápomocných v priebehu troch dní realizované viacej úspešne ako nie, na radosť na všetkých 23 rôznych podujatí programov, a že všetko to sledovalo 23 tisíc vás divákov. Ďakujeme všetkým, ktorí na akýkoľvek spôsob pomohli. Ďakujeme vám aj za odkazy, ktoré budete prenášať na mladé pokolenia. Sťahuje sa hrdlo naše od vzrušenia a hrdosti, že sme tu, na tejto zemi, upiekli a rozdelili sa o chlieb tento náš slovenský, horúci, voňavý a večne živý. Spoločne, čo sme ho upiekli, s vami a pre vás. Dovidenia na slávnostiach v auguste roku 1993.